Dobrý večer, sme veľmi radi, že sme tu dnes večer a je tu to s kuratom, je to Marian Čurko. Pár takých príjemných správ na úvod, jednu vám prezradím hneď teraz, nachádza sa tu medzi nami jedna dáma, volá sa Petra Hájková, má dnes narodeniny, takže všetko najlepší. Možno niektorí, ktorí nás sledujete pravidelne, tak viete, že používame taký zvonec na zvonení. Ten nám ale odišiel dnes, čiže budem používať niečo takéto. Neviem, aký zvuk tam vydáva, ale možno to je, tak si pripravte sa na to. To je pekná kravina, že? To prasko. OK, čiže to by sme mali za sebou. Ďalšia vec, ktorú chcem povedať, toto predstavenie je improvizačné, čo znamená, že